Exkluzívne vám ponúkame na predaj polifunkčný objekt o výmere 360 m2 v meste Banská Štiavnica. Budova sa nachádza na frekventovanej križovatke, čo zabezpečuje vysokú viditeľnosť a dostupnosť. Prízemie tvorí reštaurácia s vonkajším aj vnútorným sedením. Interiér je zariadený v modernom štýle s dôrazom na pohodlie a estetiku. Na poschodí je priestranná kaviareň, ponúkajúca aj príjemný priestor na organizovanie rôznych spoločenských a kultúrnych akcií. Moderné vybavenie, kvalitné materiály a technológie – to všetko zaručuje komfort a nízke prevádzkové náklady. Tento polifunkčný objekt predstavuje atraktívne miesto pre podnikanie v príjemnej lokalite Banskej Štiavnice.